nevadí, vítajte u nového videa s nami Five Nights at Freddy's 2. Je tu so mnou Best TV. Ja som Martin TV. Akože nemá to rebel. A ideme hrať Five Nights at Freddy 4. No, nie, to je dvojka. Tak 2 s modmi. Môžeme si tam dať, kto nás chce nastrašiť. Presne. A Golden Freddy alebo Foxy. A ja Maťovi vyberem. Takže ticho, Maťo. Best TV. Dobre. Tak, už sa načítava. A close. Kde to? Close. Ja to nevidím cez tú kameru. Dobre, takže dáme Constnix. Ja chceme vybrať mody. To je tuto. Ty slepuch. A tuto si vyberáme mody. Vidíte? Tak tam si vyberáte mody. Takže prvý mod. Maťo, nebuď taký... Kde to je? Druhý mod, tretí. A my chceme všetkých. Nie, my si nedáme všetky. Takých 4 by sme dali, či? 3. Tak 3. Nie, týchto nie. Ja ich neznášam, iných. Takýchto. Dobre, ready. Počkaj. Všetkých. To sa doserem. Sa doser. No, konečne. Necháme Ladies Night. Ideme na to? Áno, môžeme. Štart. Takže, hrám. Pán Maťo ide hrať. Dobre. Takže, ja to tuto položím. Presne tak. A My sme nezesrali. Takže, máme toto. My ideme okamžite do izby. No to ťa chcem vidieť, či tak dosť nestraší. A isto nás... A straší Foxy, ja to chcem vidieť. Ja viem. Nastraší nás Foxy. Aby ste vedeli, tak tuto visí. Tuto je, to je... Ale fakt tam visí. Tak, a teraz to necháme a uvidíme, kto nás nastraší. A uvidíte, že ten mod funguje. Pozerajte sa. A doserete sa. Nedívajte sa na to, ak nemusíte, ale dívajte sa. Dívajte sa. My sa na to dívame, Maťo, hraj. Dívame sa. Maťo, hraj. Ak vidíte, ja som tam nenastavil Foxyho. ale fakt my sme tam nenastavili Foxy. Vidíte? Tak my sme tam nenastavili. Dokonale. Tak sa nezlaknite.